Vážené pani poslankyne, vážení poslanci. Začnem citáciou slov pana doktora Bartla. A tie všetky budy okolo vás vám nevadia? Druhý výrok je z inej záležitosti a od bývalého poslanca našej časti. Vážení občania, keď nie ste natoľko bohatí, aby ste si postavili rodinné domy, trpte. Z podkladov, ktoré ste obdržali, čiže sme v obraze, z podkladov, ktoré ste obdržali, viete, že pán lekár z Košic Bartol požiadal o odkúpenie pozemku o rozlohe 432 metrov štvorcových a dostať do prenajmu 935 metrov štvorcových za symbolickú cenu 1 euro za meter štvorcových na rok. Je to veľká výhoda pre žiadateľa. Dotyčný pán už vlastní dve takéto zariadenia v Geraltovciach a Stropkove a za veľmi výhodných podmienok chce vybudovať tretie v Prešove. Sme za služby takéhoto charakteru, ale v našej lokalite číslo mestskej časti číslo 6 problém s ich nedostatkom nemáme. Dve zastávky napravo je veľká poliklinika. Oproti je zdravotné stredisko. O jednu zastávku máme v Opale dve detské ambulancie, lekáreň a naľavo sú šváby. Je smutné, že pána doktora v jeho snahách podporujú tzv. Spriaznené duše, ktoré tu tiež môžu profitovať. Zabudli, že majú slúžiť občanom a okrem iného mať na zreteli aj ich životné prostredie. Dobre vedia, že do realizácie parku bolo vynaložených 1 600 000 slovenských korún, že sme si ho minulého roku zachránili petíciou pred jeho zničením, a to zriadením venčoviska a cvičišťa pre psov. A teraz máme park obetovať pre súkromné profity lekárov, keď sú tu k dispozícii aj iné možnosti? Mesto vlastní vhodnejšie pozemky alebo budovy. Keď im tak leží na srdci lekárska starostlivosť o občana, môžu ho postaviť o niekoľko metrov ďalej. Za budovou Intersportu sú k dispozícii súkromné pozemky. Taktiež je smutné, že ich záujmom vychádzajú v ústretí aj zamestnanci mestského úradu, odboru hlavného architekta, odkiaľ som dostávala klamlivé a neúplné informácie. Dokonca pán architekt Jany nebol ani informovaný o dnešnom programe a pozval ma k prehodnoteniu petície na 3.10. Zvláštny postup. Najprv odpredaj a až potom naša petícia. Ja viem, že sa to všetko malo odohrať v tichosti. Pani doktori Bartl, Allers, možno aj Cvengroš a pán riaditeľ Prešovskej nemocnice neboli nadšení, že som sa o tom dozvedela. Najlepšie však boli vyjadrenia a informácie od pána Dubkalu, ktorý potom, čo na poslednom stretnutí nás ubezpečoval, že proti nám nepôjde, do kamery Markízy sa vyjadril o zrode novej petície so 600 podpismi. Pýtam sa, pán Dubkala, je to vaša petícia ešte z venčoviska, o ktorej ste sa vyjadrili pred občanmi na predposlednom zasadnutí mestskej časti číslo 6? Nakoniec ste sa aj vyjadrili, že ste ju nepodali. Prečo všetci poslanci mestskej časti 6 o tejto petícii nevedeli doteraz? Tak je tu potom jednoduché riešenie. Vyjdite v ústrety im, tým 600, a ponúknite im iný mestský pozemok. Neuvedomujete si, že svojim vystupovaním strácate serióznych voličov? Čo všetko som si musela vypočuť pri podpisovaní petície od občanov na vašu adresu. Mám ale vrodenú inteligenciu a ich nadávky nebudem zdieľať do mikrofónu na rozdiel od vás. Ináč lekári sa prejavili ako schopní manažeri. Najprv zničia životné prostredie väčším hlukom, než ho naozaj máme. Ďalej prašnosťou, výfukmi z hustenej premávky, bez zelene, nervozitou občanov, kde zaparkovať, nakoľko im zoberiete možnosť parkovania po oboch stranách cesty. Občan bude chorý a vám sa zvyšia zisky. Dôkazom toho je aj to, že ste sa pred chvíľou, pani poslanci, vyjadrili proti centrálnemu parku a teraz chcete zničiť aj ten náš. Na záver. Vážené poslankyne, vážení poslanci, apelujem na vaše zvedomie. Zabudnite na svoje prepojenia navzájom na seba. Skúste prosím myslieť na občana, na pravdu a nerobte z nás hlupákov.
Ďakujem.